Krásny deň vám prajem. Dnes som si pre vás pripravila krátke video o pomôckach, ktoré pri našom spoločnom cvičení budeme potrebovať. Predpokladám, že doma asi väčšina z vás takéto originál pomôcky na cvičenie jogy nemáte. Preto som sa rozhodla, že pre vás pripravím nejaké jednoduché alternatívy, tak aby ste mohli naplno využiť tú výhodu a tú pomoc, ktoré nám práve tieto veci ponúkajú. A zároveň, aby ste mohli použiť veci, ktoré máte bežne doma. Ako prvú vec, ktorú asi všetci poznáte a ktorú používame na cvičenie, je podložka. Dôležité je, aby tá podložka bola nešmyklavá, to znamená, aby ste mali aj nohy, aj ruky v bezpečí. A v prípade, ak takúto podložku nemáte, môžete použiť podlahu, koberec, ale opäť pozor na to, aby sa vám nešmykalo. Ďalšími pomôckami, ktoré používame pri cvičení, sú pásiky. Tie nám vlastne slúžia na predĺženie rúk, predĺženie končatín, pomáhajú nám pri rôznych rotáciách. A v prípade, ak takýto pásik doma nemáte, môžete použiť jednoducho opasok, ktorý by mal byť látkový, alebo teda plátený, alebo jednoducho použijete opasok zo župana. Takou hlavnou vecou, na ktorú treba dávať pozor, je, aby bol dostatočne dlhý. To znamená, takým spôsobom, ako si to otestovať, je, že keď si vystriete nohy a založíte ten opasok nad päty, je dôležité, aby bol tak dlhý, že viete sedieť rovno, aby bol chrbát vystretý, aby mohli byť ruky pokrčené a aby vás to neťahalo dopredu. To znamená, to je také základné kritérium, aby bola teda tá dĺžka dostatočne dlhá a samozrejme, aby vám to bolo príjemné na dotyk. Ďalšími pomôckami, ktoré používame pri cvičení, sú rôzne bloky. Tieto bloky nám napríklad slúžia na to, aby sme mohli sedieť vyššie, aby sme mali kolená nižšie ako sú bedrové kĺby, aby sme neboli zhrbení v krížovej časti a aby sa práve táto časť vedela pekne natiahnuť. A namiesto takýchto blokov môžete použiť knihy. Takým hlavným kritériom je, aby boli hrubé a aby boli rovnako hrubé, keď budete vyberať. Pretože väčšinou, keď budeme sedieť na nich, aby boli vedľa seba, aby ste mali obidve časti sedacích kostí položené na tom podložení a je dôležité, aby to bolo vyrovnané, aby to bolo v jednej rovine, aby nesedela jedna časť vyššie, jedna časť nižšie. Ďalšou pomôckou, ktorú budeme bežne používať, sú bloky buď drevené, korkové, môžu byť aj plastové. A ja som dlho rozmýšľala nad tým, čo máme v domácnosti takého, čo by sa tomu aspoň plus minus podobalo. Možno tí mladší to už ani nebudú poznať, ale verím, že zase to nie je až taká história. Môžete použiť staré videokazety, ktoré už možno teraz ani nepoužívate. Nemusíte ich ani lepiť dookola, stačí dať pevnú gumičku na dve strany, aby vám to držalo pohromade. A vlastne máme vyrobený takýto náhradný blok. Nevadí, že je o niečo nižší, pretože keď budeme potrebovať tie ruky dať napríklad vyššie, jednoducho podložíme knihu a sme na rovnakej úrovni. Ďalšou pomôckou, ktorá sa používa dosť často na rôzne relaxačné polohy, sú bolstre. Tie by mali byť dostatočne pevné, aby vás udržali, aby udržali vaše telo. A doma si môžete vyrobiť takéto bolstre z diek. Budete potrebovať 4 deky a 2 pásiky, 2 opasky alebo nejaké povrásky, ktorými vlastne tie zrolované deky previažete na konci, aby vám to držalo pohromade. No a v neposlednom rade pomôckou ďalšou sú stoličky. Toto je originál stolička na cvičenie jógy, ale takisto môžete použiť stoličku, ktorú máte bežne doma v kuchyni. Dôležité je, aby mala bočné strany voľné. To znamená, aby ste si vedeli sadnúť napríklad aj z boku. No a v neposlednom rade používajú sa aj rôzne deky. Takže toto sú v skratke také základné pomôcky, ktoré budeme pri našom cvičení niekedy používať.
Tie pomocky slúžia na to, aby vám pomohli dostať sa do tej správnej polohy, aby ste si neublížili pri tom cvičení a aby ste si ho naopak užili. Takže verím, že som vás inšpirovala a teším sa na vás pri našom spoločnom cvičení. Namaste.